Joanne Rowlingová, svetu známejšia ako J.K. Rowlingová, očarila milióny ľudí svojimi magickými príbehmi o Harrym Potterovi. No jej vlastný životný príbeh je rovnako pútavý ako ktorýkoľvek, ktorý napísala. Narodila sa v roku 1965 a jej detstvo bolo poznačené láskou k príbehom a živou fantáziou. Svoj prvý príbeh napísala v útlom veku 6 rokov, príbeh o králikovi menom Králik. Rowlingovej rodina sa počas jej mladosti niekoľkokrát sťahovala a nakoniec sa usadila neďaleko lesa Dean v Anglicku. Táto rozmarná krajina so svojimi starobilými stromami a šumiacimi listami neskôr inšpirovala zakázaný les v sérii o Harrym Potterovi. Mladá Joanne bola bystré a nápadité dieťa, často stratené vo svetoch vlastnej tvorby. Už ako malé dievča mala Rowlingová prirodzený talent na rozprávanie príbehov. Zabávala svojich priateľov fantastickými rozprávkami, jej slová im malovali živé obrazy v mysliach. Táto vášeň pre rozprávanie príbehov sa s pribúdajúcim vekom len posilňovala a pripravovala pôdu pre jej budúci literárny úspech. Formálne vzdelávanie Rowlingovej sa začalo na základnej škole St. Michael's, kde jej vášeň pre rozprávanie príbehov naďalej prekvítala. Vynikala v angličtine a jazykoch, hltala knihy s neutíchajúcim smedom po vedomostiach. Jej učitelia rozpoznali jej talent a povzbudzovali ju, aby sa venovala svojej láske k písaniu. Vo veku 11 rokov začala Rowlingová navštevovať strednú školu Waydean. Práve tu jej písanie skutočne začalo prekvítať. Písala hry, ktoré sa hrali v škole, a jej príbehy sa často objavovali v školskom časopise. Jej učitelia rozpoznali jej talent a povzbudzovali ju, aby sa venovala svojej láske k písaniu. Rowlingovej pôsobenie vo Wayden bolo významné aj z iného dôvodu. Práve tu stretla blízku priateľku, ktorá sa neskôr stala inšpiráciou pre postavu Hermiony Grangerovej. Táto inteligentná a lojálna priateľka zdieľala Rowlingovej lásku ku knihám a učeniu a zanechala v mladej autorke nezmazateľnú stopu. Po strednej škole študovala Rowlingová francúzštinu a klasické štúdia na univerzite v Exeteri. Jej štúdium ďalej živilo jej fantáziu a odhalovalo jej nové kultúry, jazyky a spôsoby myslenia. Vo svojom štúdiu vynikala, prejavovala bystrý intelekt a smäd po vedomostiach. Po absolvovaní univerzity sa Rowlingová presťahovala do Londýna a začala pracovať ako výskumníčka a dvojazyčná sekretárka pre Amnesty International. Jej pôsobenie v Amnesty International bolo hlboko ovplyvňujúce. Odhalilo jej krutú realitu porušovania ľudských práv na celom svete. Príbehy, ktoré počula a ľudia, ktorých stretla, s ňou zostali, formovali jej pohľad na svet a ovplyvňovali jej písanie. Počas dlhej cesty vlakom z Manchesteru do Londýna v roku 1990 jej napadol nápad na Harryho Pottera. V jej predstavách sa objavil obraz mladého čarodejníka menom Harry, ktorý navštevuje internátnu školu pre čarodejníkov, plne sformovaný a prekypujúci potenciálom. Tento kľúčový moment v meškajúcom vlaku znamenal začiatok literárnej cesty, ktorá mala očariť svet. Uviaznutá v meškajúcom vlaku začala Rowlingová v mysli rozvíjať svet Harryho Pottera. Predstavila si Rockfordskú školu čarodejníctva a čarodejníctva, magický hrad zasadený uprostred zvlnených kopcov a zaľudnila ho nezabudnutelnými postavami. Bol tam Ron Weasley, Harryho verný najlepší priateľ, a Hermiona Grangerová, geniálna čarodejnica, ktorá mala vždy nos v knihe. A samozrejme bol tam samotný Harry, chlapec, ktorý prežil, predurčený poraziť zlého lorda Voldemorta. Počas nasledujúcich 5 rokov Rowlingová dôkladne naplánovala 7-dielnu sériu kníh a svoje nápady si zapisovala na útržky papiera a do zošitov. Do projektu vložila celé svoje srdce a dušu, čerpala inšpiráciu z vlastných životných skúseností, mytológií a vášne pre rozprávanie príbehov. V roku 1990 sa život Rowlingovej dramaticky zmenil, keď jej matka zomrela po dlhom boji s roztrúsenou sklerózou. Táto strata Rowlingovú hlboko zasiahla a svoj smútok a spomienku na matku vložila do postavy Harryho Pottera, ktorý tiež prežíva bolesť zo straty rodičov. Krátko po smrti matky sa Rowlingová presťahovala do Portugalska, aby učila angličtinu ako cudzí jazyk. Tam stretla a vydala sa za portugalského novinára a v roku 1993 sa jej narodila dcéra Jessica. Manželstvo však bolo krátke a Rowlingová sa ocitla ako slobodná matka, ktorá sa snaží vyžiť.
Odhodlaná postarať sa o svoju dcéru a splniť si svoje spisovateľské sny, sa Rowlingová presťahovala do Edinburghu v Škótsku, aby bola bližšie k svojej sestre. Žila v malom byte a živila sa štátnymi dávkami, zatiaľ čo sa sústredila na dokončenie prvej knihy o Harrym Potterovi. 6. časť. Globálny fenomén Harryho cesta a Rowlingovej cesta k sláve. V roku 1997, po nespočetných odmietnutiach od vydavateľstiev, sa vydavateľstvo Bloomsbury Publishing House chopilo Rowlingovej rukopisu pre Harryho Pottera a Kameň mudrcov. Kniha sa okamžite stala úspechom a zaujala čitateľov všetkých vekových kategórií svojim magickým svetom, postavami, s ktorými sa dá stotožniť, a nadčasovými témami dobra versus zlo, priateľstva a odvahy. Úspech prvej knihy o Harrym Potterovi bol bezprecedentný a Rowlingová sa rýchlo stala medzinárodne známou. V sérii vydala ďalších 6 kníh, pričom každá bola populárnejšia ako tá predchádzajúca. Knihy o Harrym Potterovi sa predali po celom svete vo viac ako 500 miliónoch výtlačkov, čo z nich robí najpredávanejšiu knižnú sériu všetkých čias. Knihy boli preložené do viac ako 80 jazykov a boli adaptované do 8 filmových trhákov, zábavného parku a nespočetného množstva iného tovaru. Rowlingovej magické dielo sa stalo globálnym fenoménom, inšpirovalo generácie čitateľov a zanechalo trvalý odkaz v populárnej kultúre. 7. časť. Život za Rockfortom, hrady, charita a druhá šanca na lásku. S úspechom série o Harrym Potterovi sa život Rowlingovej zmenil. Zo zápasiacej slobodnej matky sa stala jednou z najbohatších žien na svete. Kúpila si kaštiel z 19. storočia v Edinburghu, kde pokračovala v písaní a spravovaní svojej rastúcej ríše. Napriek svojmu novo nadobudnutému bohatstvu a sláve zostala Rowlingová skromná a odhodlaná využívať svoju platformu pre dobro. Založila charitatívnu nadáciu Volant Charitable Trust, filantropickú organizáciu zameranú na podporu výskumu roztrúsenej sklerózy, zmierňovanie chudoby a blaho detí. V priebehu rokov venovala milióny dolárov rôznym charitatívnym organizáciám a využívala svoje bohatstvo a vplyv na pozitívny vplyv na svet. V roku 2001 sa Rowlingová vydala za Dr. Neila Murraya, škótskeho lekára, na súkromnom obrade vo svojom dome. Pár má spolu 2 deti, syna Davida a dcéru Mackenzie. Rowlingová otvorene hovorí o dôležitosti rodiny a radosti, ktorú jej deti prinášajú do života. 8. časť. Šepoty kontroverzie, právne bitky a obvinenia z plagiátorstva. Napriek jej obrovskému úspechu a filantropickým snahám sa Rowlingovej kariéra nezaobišla bez kontroverzií. V roku 2004 ju zažalovala Nancy Staufferová, americká autorka, ktorá tvrdila, že Rowlingová plagiátorovala jej dielo v sérii o Harrym Potterovi. Žaloba bola nakoniec zamietnutá, pričom sudca rozhodol, že medzi týmito 2 dielami neexistujú žiadne podstatné podobnosti. Rowlingová čelila aj kritike za svoje názory na transgender osoby. V roku 2020 urobila sériu verejných vyhlásení, ktoré boli všeobecne odsúdené ako transfóbne. Jej komentáre vyvolali negatívnu reakciu fanúšikov, celebrít a skupín obhajujúcich LGBTQ+, čo viedlo k výzvam na bojkot jej diela. 9. časť. Poškvrnený odkaz. Rowlingovej postoj k transgender problematike a negatívna reakcia. Rowlingovej komentáre k transgender problematike poškodili jej odkaz a vyvolali debatu o zodpovednosti umelcov zodpovedne využívať svoje platformy. Zatiaľ čo niektorí fanúšikovia obhajovali jej právo vyjadriť svoje názory, iní vyjadrili sklamanie a hnev, pretože mali pocit, že jej slova ublížili transgender komunite. Kontroverzia viedla ku komplexnej a diferencovanej diskusii o slobode prejavu, sile jazyka a dôležitosti inklúzie. Zdôraznila tiež zodpovednosť, ktorá prichádza so slávou, a vplyv, aký môžu umelci mať na svojich fanúšikov. Napriek kontroverzii je Rowlingovej vplyv na literatúru a populárnu kultúru nepopierateľný. Séria o Harrym Potterovi sa naďalej teší obľúbe miliónov čitateľov na celom svete a jej príbeh slúži ako inšpirácia pre začínajúcich spisovateľov všade. Jej odkaz však bude navždy poznačený touto kapitolou, pripomienkou, že aj najobľúbenejšie osobnosti môžu upadnúť do nemilosti.